Môžete rýchlo znovu vystúpiť. Veľa páchateľov čaká na ženu v blízkosti jej auta. Prečo? Žena má pri sebe kľúč. Jej pozornosť je odpútaná a je nepozorná. Keď ju chce prepadnúť alebo uniesť, stačí, ak ju zloží na zem, keďže má za sebou auto, nemá kam utiecť. Sebeobrana začína maskovaním. Jim Wagner konfrontuje účastníky kurzu z ich vlastnou ľahkovážnosťou. Ukazuje im, ako rýchlo páchatelia dokážu rozoznať ženské autá. Terčom postrej kritiky je aj autoreportérky. Je to auto muža alebo žena? No, máme tu krásny lecký, sladké zvieratá a niekde rozoznám, že ide o ženské. Zavolaj ich. Hej, myši! Myši, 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 myši! Myškule! Alebo tam položte kráľa. Bude to vyzerať, ako by bola náhodou pohodená. Alebo si na zadný nárazník nalepte armádnu nálepku. Potom to bude vyzerať, ako by to vozidlo patrilo niekomu z armády. Zapal tam svetlo. Prihovor sa jej. Juch tam iba. Zdenka, ahoj, Milan je tu. Počúvaj ma, neprejde dneska k vám, lebo na nič sa na mnou nejaví. Teraz predtým, než dotvoríte dvere, sa ešte rýchlo obzrite na všetky strany. No, dobre, okej. Čau, Klo. Edit. Edit! Edinka! Poďte, malá Editka. To filmuješ? Nie. Počuť. Zmizni. Edita. No ty si šikovka. Daj pánkovi pusinku, daj. No Daj šikovná pusinku sa. pánkovi, daj. Princezna. Ahoj. Editka. Dám ho dole. Poď, Editka. Poď, Editka. To je Emilek, čaká. Nie, zmizni. Emilko.